Celá táto téma novely ústavy o dvoch pohlaviach je pre mňa akoby vyvrcholením jedného obrovského hoaxu, čo sme mali v slovenskom verejnom priestore, ktorý bol podľa mňa podcenený. A to je práve tá téza, že je tu niekto, kto nám chce presadiť, pretlačiť 72, niekedy to je 71, niekedy to je 76 pohlaví. Podľa mňa to najpodstatnejšie, čo k tomuto treba povedať, je, že na Slovensku žiadny politik nikdy nepovedal nič také, ako je niečo o 70 pohľaviach. Žiadna politická strana to nemala v programe a nikto sa ani len nevyjadril tým smerom, že nenájdete citát politika alebo političky na Slovensku, ktorý by takéto niečo presadzoval. Dokonca aj v nejakom širšom priestore takéto niečo neexistuje. A kde to celé vzniklo? To skrz náskrz vymyslené. Ten vznik by som hľadal. Pravdepodobne to bude pochádzať z roku 2014, kedy britský a americký Facebook, keď ste si registrovali profil, tak ste dostali v ponuke 70 zhruba rodových identít. To je prvý omyl, že teda pomýlili si pohlavie a rodovú identitu, čo sú dve odlišné veci, zásadne odlišné veci. A druhý omyl teda je, že to je rok 2014 a netýka sa Slovenska. So Slovenskom to nemá dohromady spoločné nič. To znamená, že toto sa dostalo do slovenského verejného priestoru, že aj bulvárne médiá to tedy prebrali ako nejakú kuriozitu, že toto Facebook robí. A to, že nám tu niekto presadzuje 70 pohlaví, je absolútne vymyslené skrz nás. Na to neexistuje podklad, na to neexistuje citát, na to neexistuje akože programová téza, ktorá by to dokladala. Keby sme sa chceli rozprávať o tom, že či Facebook robil dobre v 2014, že ponúkol 70 rodových identít. Podľa mňa to je nešikovné. Podľa mňa to je niečo, čo malo dobrý úmysel, výjsť ústretí nejakej menšine. A spôsob, akým to urobili, je nešikovné. Ale čo to má spoločné so Slovenskom 2025? To je moja otázka, na ktorú nemá odpoveď podľa mňa nikto. Je to jednoducho kladivo na politických oponentov, pretože pri tých témach, o ktorých by sme sa mali baviť, to je zdravotníctvo, to sú naozaj fyzicky rozpadajúca sa infraštruktúra, to sú vláky, ktoré idú rýchlosťou bicykla, tak tam ťahajú za kratší koniec. Preto je výhodnejšie rozprávať sa o tom, že nám tu niekto zavádza nejaké pohlavia, lebo ľudia sú z toho zmetení. Presne, my si to tu teraz rozoberieme. Ja mám pocit, že to málo kto akože naozaj dôsledne rozobral. Odkiaľ to vzniklo, ako sa to objavilo, prečo to je také atraktívne a z čoho to vlastne pochádza. A je to chyba. A ja by som apeloval nielen na verejnosť, ale možno, že aj na moderátorov, aj na novinárov, že keď toto niekto hovorí, že tu hrozí nejakých 70 pohlaví, keď toto hovorí politik, tak by som sa ho spýtal, že kto, ako a kedy takéto niečo presne povedal. Lebo v tom momente tí ľudia nemajú odpoveď, lebo ona neexistuje.